Dal som to. V sérii Skúška ohňom rád príjmam rôzne výzvy. Napríklad dneska som sa odhodlal ísť do ľadovej vody. Prosím ťa, povedz mi, čo ma dneska čaká a nemine? Studená voda. Čaká ťa studená voda a uvidíme, aké to bude, ako to budeš zvládať. Pôjdeme na to postupne. Ešte predtým, než sa so mnou Vlado vrhne do studenej vody, zistí si, ako je na tom moje zdravie. Otužovanie totiž môže byť podľa jeho slov veľmi nebezpečné, a to najmä pre ľudí, ktorí trpia srdcovo-cievnymi ochoreniami. Základ je ísť pomaly, postupne a nezastavovať. Mať pod kontrolou svoje dýchanie, nechytiť žiadne panické dýchanie, lebo vtedy to je nekontrolovateľné, človek ide z vody von, ale pekne, pomaly dýchať. Vlado mi prezrádza, že voda, do ktorej sa chystáme vliesť, má 11 stupňov Celzia. Dobre, a teraz moje najväčšie obavy, ktoré som mal z tohto. Ja teraz, keď pôjdem do tej studenej vody, ako nezvyknutý, nemôže sa mi stať, že na 2 týždne budem vypnutý doma v horúčkach? Nepoznám nikoho, kto by ochorel z toho. Dobre. Tak do tej vody to ideme nakrátko. Nakoľko ma Vlado ubezpečil, že šanca ochorieť pri otužovaní je mizivá, už mi naozaj nič nebránilo v tom otestovať teplotu vychladeného dražďaku na vlastnej koži. On sa ešte iba vyzliekol a už teraz cítim, že mi tu je dosť zima, takže sa obávam, že čo príde vo vode. Ideme na to, už teraz mi je zima. No mne už teraz, áno, ja som veľmi teplomilný človek. Uťarák som si sem zobral ako na pláž a som jediný, ako pozerám. Ako postupujeme? Môžeš ísť do vody nabudený. Ideme. Na druhej strane, toto tak trošku si myslím odpája od tela a nevnímaš kompletne vodu a všetko okolo toho. Hej. Keď sa upokojíš, tak vieš ísť do tej vody s tým, že vnímaš svoje telo a vnímaš celú tú vodu. Keď už som rozcvičený a môj dých je úplne pokojný, konečne môžem vliesť do vody. Dobre. Tam si potom čupneme, hej? Dobre. Ako si na tom? Cítim veľkú zimu, ale zatiaľ dýcham. Ako môžeš vidieť, prvé momenty v studenej vode boli pre mňa skutočne ťažké. Vlado však vedel, ako ma upokojiť a dal mi cenné rady, vďaka ktorým som to zvládol. A ruky nižšie, pomaličky, neboj. Stop. Dýchaj hlboko. A tak až po krk. Poď. Dal som to! A tu keď na mňa ešte svieti slniečko na tú tvár a cítim ten rozdiel medzi tým, ako mi je vonku, ako mi je vo vnútri, tak mi je fakt, že naozaj príjemne. Asi by som aj tu zostal, ani by sa mi nechcel ísť nič ďalej robiť. No je to o mnoho príjemnejšie, ako som si myslel, že to bude nepríjemné. Najprv som sa naozaj bál. A toto bola asi pre mňa najdesivejšia vec, ktorú som zatiaľ v tejto sérii skúšal. A momentálne sa cítim ako ľadový medveď vo vode, vo svojom prirodzenom prostredí. Neboj sa, ideme plávať. Ideme plávať. Keď som si už vo vode zvykol, neodolal som a musel som si viazare aj zaplávať. No teraz si na tom super. Teraz si už rozšafný. Keď sme inak už pri tom dýchaní, tak neviem, či si počul, že o metóde Wim Hof. Čo si o tom myslíš? Vieš čo, každý si nájde svoj spôsob. Hej. Podľa mňa Wim Hof spravil veľké kroky k tomu, aby sa otužovanie spopularizovalo a za to si ho veľmi cením, alebo mu patrí veľký kredit. Ja som si našiel svoj spôsob dýchania a ten mi vyhovuje oveľa viac. Hej. Takže každý si nájde to svoje. Posuňme teda čas dopredu a poďme spoločne zistiť, ako fungujú techniky dýchania najznámejšieho ľadového muža na svete. Ako môžeš vidieť, vonku sneží a ja som iba v mikine, idem sa naučiť techniky Wim Hofa, ktoré ma naučí Viktor Šíle, jeden z najlepších lektorov Wim Hofovej metódy na Slovensku. Práve preto sa nachádzam pred Apollo klubom, kde vedie svoje kurzy. Ten hlavný rozdiel, čo ja vidím, je, že vlastne Wim Hofová metóda má určité zdravotné účinky, ktoré bežné otužovanie nemá. Wim Hofová metóda je založená na troch základných pilieroch, ktorými sú dýchanie, sústredenie a postupné vystavovanie sa chladu. Aby som ju zvládol aplikovať na seba, musím sa najprv naučiť správne dýchať. Dýchové cvičenia začínajú hyperventiláciou a pokračujú zadržiavaním dýchu. Tieto cvičenia musí človek aplikovať dovtedy, kým cíti brnenie v tele. Keď ho cíti, dýcha správne a metóda funguje.
a cítil som sa pritom naozaj zvláštne. Učiť sa dýchať Wim Hofovú metódu bolo pre mňa veľmi obohacujúce, keďže ja som netušil, že moje plúca majú takú veľkú kapacitu. A to napriek tomu, že nešportujem a som fajčiar a som do nich napchal podľa mňa všetok kyslík, čo je na zemi. Tí, čo ste videli Harryho Pottera, neviem, či to bolo v trojke alebo štvorke, tak tá babka, ktorú nafúkol Harry. Presne tak som sa cítil. A taktiež som prvýkrát že vypol mozog a úplne som sa cítil, ako keby, že celé moje telo brní. Dýchanie už mám natrénované, základy Wim Hofovej metódy chápem, je na čase overiť, či naozaj vydržím pobyt v bazéne s kockami ľadu. Tak, sadni si na zem, tak, opri sa, vystri si nohy, opri si kľudne hlavu, jak v kresle. Tak, a skús zaspávať, pozornosť donútra, to je ono. Už to môžem zhodnotiť, že to je veľmi príjemné a je super, že to mám celé sám pre seba, vieš, si môžem užívať. Tá voda je dobrá, zvykneš si na to. Úplne som v pohode, ani sa neklapiam, ani nemám pocit, že sedím v 10 stupňovej vode. Je to fajn, cítim sa ako na kúpalisku. Super. Musím sa priznať, že sem vliesť do bazéna bola pre mňa omnoho náročnejšia ako ísť do Dražďáku kvôli psychike. Tam svietilo slniečko, tu som videl kocky ľadu, ale nakoniec tá voda aj tam, aj tu mala rovnakých 10 stupňov Celzia. Ako si mohol vidieť, otužovanie mi celkom išlo a dokonca sa mi aj zapáčilo. Z dvoch metód dýchania, ktoré som si počas pobytu v ľadovej vode vyskúšal, mne osobne sadla viac metóda Wim Hofa. Ako však poznamenal Vlado, každý si musí vybrať spôsob otužovania sám tak, aby mu vyhovoval. Čo myslíš, zvládol by si vliesť do studenej vody rovnako ako ja? Napíš mi to do komentáru. Taktiež mi nezabudni napísať, čo si mám podľa teba vyskúšať na budúce. Dovtedy ahoj! Bonusovú verziu pre predplatiteľov Refresher Plus nájdeš na našom webe. Link je v popise. Klasický inštinkt boju alebo uteč, hej, čo sa prejavuje také, hej, a proste otvorené oči a pomalý šok. No a vlastne...